Trošku, keď tu sedím s tými vlasmi, si pripadám jak Nora Mojsejová, keď uvádzala tú ich show. Dúfam, že tu nevyhoríme. Proste cozy jesenná atmosféra. A prosím, docente moju mini jesennú dekoráciu, pretože už to nie je to, čo to bývalo, ale našla som takéto mini tekvičky. Predsa len som si to neodpustila. Ja vás vítam po 100 rokoch opäť pri favorites. Sú to jesenno-septembrovo-oktobrové favorites, pretože neviem ako vy, ale ja už v novembri budem mať vianočnú dekoráciu a to už sa budeme pripravovať na Vianoce, takže využívam posledné šance natočiť niečo z mojich jesenných favoritov. A ja začnem teda vecou, ktorá není vôbec zo žiadného kozmetického oblasti. A zároveň je to najviac jesenná vec, ktorú tu mám, a to je sviečka. Vy viete, že ja som úplný blázon do sviečok, milujem sviečky a milujem sviečky na jeseň a milujem tematické sviečky. Toto je konkrétne Yankee Candle, pre mňa proste najlepšia sviečková voľba. Vyskúšala som aj také tie rôzne, čo praskajú ako drevo, aj také všelijaké tie drahšie, luxusnejšie. Pre mňa proste Yankee Candle, asi sa mi to zafixovalo v roku 2013 na jeseň, keď som pozerala Bethany Mota a mala tam všetky také tie zaujímavé vône a všetky sviečky z Bath & Body Works, ale pre mňa Yankee Candle je top strop. Konkrétne toto je Sweet Maple Chai, čiže mám na to prekladať sladké javorové chai latte, možno. Táto moja už je strašne vypoužívaná. Ja už mám vypoužívaná takú, že už tam vlastne nie je ten knot, čiže už trošku smrdí jak oheň. Tá vôňa je úplne cozy, je taká sladšia, ale vždy, keď som mala horšiu náladu a zapálila som si ju doma, tak mi to spravilo náladu. A mimochodom, konkrétne názvy veci si nájdete pod videom, aby som to tu nemusela úplne príliš zdržovať. Presunula som na druhú a zároveň aj poslednú nekozmetickú vec, ktorú tu mám, a to je tento korálkový náhrdelník, na ktorý ste sa ma pýtali. Mám ich viac, na tomto je konkrétne napísané teda z korálik Lukáš a sú to teraz také tie trendy náhrdelníky alebo taký nový trend. Mám odtiaľ aj prívesok na mobil, mám odtiaľ aj prívesok na kľúče. Zahrnula som to do tohto videa z dvoch dôvodov. Prvým je, že to robí moja kamoška, robí to veľmi pekne, veľmi kvalitne a celkovo sa mi to hrozne páči. A druhý dôvod je, že na Instagrame sa ma stále pýtate, odkiaľ mám tento náhrdelník a tie moje prívesky, aj keď už som to tam niekoľkokrát dávala, takže je to Instagram príveskovo, opäť vám ho dávam do popisu. Takže toľko k mojej momentálnej bižu. Teraz na moju závislosť. Ja sa priznám, že ja som tento produkt spoznala tak, že som si ho rozbalila v PR balíčkoch. Už mi dávno neprišiel. Kupujem si tento produkt, nie je to spolupráca, milujem ho a spotrebovávam ho. Asi sa dá už povedať, že na kilogramy, a je tým soľ do kúpeľa. Je to soľ do kúpeľa od značky Knape, je z DM-ky. A toto je konkrétne soľ do kúpeľa na prechladnutie s eukalyptom. Ja som síce túto jeseň, klop, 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 ešte prechladnutá nebola, ale toto je môj najväčší relax. Ak máte vaňu a používate rôzne bomby a oleje, skúste toto. Túto soľ, ja neviem, čo je nic, že za posledné týždne už tretia, dávam si o mnoho viac, ako by sa malo. Má sa dávať, že 3/4 tohto vrchnáka, ja si dávam polovicu tejto tuby. Urobí to penu, urobí to vôňu, je to perfektné na jeseň a mňa to brutálne zrelaxováva, takže ak soľ do kúpeľa, po kúpeli hydratácia. Opäť tu mám produkt, s ktorým som spolupracovala a som vlastne dosť rada, že sa tieto produkty neskôr objavujú aj v mojich favorites, lebo som s nimi naozaj spokojná, tak to vám to aspoň dokazujem. CeraVe. CeraVe je pre mňa jasná voľba, čo sa týka skincare, čo sa týka hlavne telovej care. Ja som si aj teraz pred videom dávala aj od CeraVe krém na ruky, ktorý tu mám k dispo, pretože je to jedna z mála značiek, ak nie jediná, ktorá mi naozaj sadne na moju super citlivú, super suchú, super popraskanú pokožku, ktorú všetko na svete štípe. Ja fakt som najväčší milovník takých tých rôznych voňavých telových mliek a telových masiel, ale jednoducho mňa tie veci štípu. Hlavne teraz v zime. V lete je to ešte ako tak v pohode. No a CeraVe, ja som bola zvyknutá používať taký ten okrúhly veľký krém, čo si namočíte prst a proste natrete sa. Pre mňa bolo táto lotion celkom vykúpenie, pretože ako som vždy načerala do tých krémov s mojimi dlhými nechtami, ostávalo mi to za nechtami a aj tá konzistencia bola pre mňa taká príliš hutná. Oni teraz vlastne z tej istej rady vytvorili túto moisturizing lotion na suchú až veľmi suchú pokožku a toto si iba napumpujem, ľahko sa to rozotiera, super, super, super. CeraVe používam najmä na telo a niekedy na pleť, ale teda moja úplne esencia pleťová značka je Envy Therapy. Envy Therapy teraz prišli s novým peelingom, enzymatickým peelingom, ktorý pre mňa zo začiatku
znelo desivo, lebo som tomu vôbec nerozumela a nerozumela som, prečo mi prišiel peeling, ktorý nemá zrniečka. Tento peeling je takej gelovej konzistencie, necháva sa pôsobiť 15 minút a ja musím povedať, že mne pravdepodobne lepšie vypeelinguje pleť ako klasický peeling. Má to teda zbaviť pleť takých tých odumretých buniek, nečistôt. A teda ja keď si tento produkt nanesiem, nechám si ho pôsobiť 15 minút a potom si pleť umiem, mám pocit, že tá pleť je úplne exfoliovaná a je taká jemná a taká jednotná. Takže ak ste rozmýšľali možno nad nejakou novinkou, ktorú by ste chceli skúsiť na pleť, určite si prečítajte o ňom. Všetka táto kozmetika od Envy Therapy je nesmierne funkčná a teraz začali robiť aj také balíčky, kde si vlastne môžete také menšie produkty poskladať podľa vašich želaní a myslím, že v tom stredne veľkom sa dá práve dať aj vzorka alebo menšie balenie tohto peelingu, takže odporúčam na vyskúšanie. Ospravedlňujem sa, nedá mi nezahrnúť do monthly favorites alebo jesenných favorites môj najpoužívanejší a najobľúbenejší produkt zo všetkých a tým úplne s hrdosťou a bez akýkoľvek hanby sú moje BU produkty. Paletka a linka, momentálne teda hnedá linka, sú moje denné produkty, naozaj, ktoré používam každý jeden deň, keď sa líčim a stále každým jedným razom ich viac milujem. Keby ste neverili, tak na Instagram BU som zverejnila aj highlight s recenziami na túto kozmetiku. Ja som do nej fakt dala za ten rok všetko, čo som o kozmetike vedela, všetko, čo som chcela, aby obsahovali tie produkty. A myslím si, že sa to naozaj odzrkadluje aj na vašich recenziách. Takže hnedá linka, ktorú stále používam, stále je tam veľa, vôbec nie je vyschnutá. Zvolila som taký tmavší hnedý oteň, aby to bolo naozaj ako výrazná linka, mám ju momentálne aj na sebe, ale aby nebola úplne tak vulgárne pôsobiaca alebo taká proste tvrdá akoby čierna linka, pretože nie každý preferuje čiernu linku. Viac o tej linke a celkovo aj o líčení s touto kozmetikou určite uvidíte v nejakom videu, kde urobím iba s BU kozmetikou líčenie. No a potom tu mám moju paletku a môj najpoužívanejší očný tieň z celej paletky bude pravdepodobne oteň Naked. Je to oteň, ktorý mám aj teraz na očiach, je to oteň, ktorý nosím stále, je to oteň, ktorý mi strašne často v paletkách chýbal a potom vo videu ohľadne kozmetiky BU si to určite rozoberieme bližšie. Ja som vydala kozmetiku takmer pred mesiacom, ešte som sa aj nemala čas k tomu dostať, pretože som stále niečo s tým robila a neverím, že som ešte natočila tutoriál. No a keďže som nevedela, ako to poňať, tak mám tu skupinu produktov, ktoré sú z približne rovnakej cenovej kategórie. Je to značka Essence, je to značka She a je to značka Trendy Da. Ja som si začala veľmi ísť tieto lacnejšie drogerkové značky. Poprvé sú cenovo dostupné, po druhé majú čím ďalej tým lepšiu kvalitu a po tretie sú dostupné aj na predajniach. Čo teda znamená, že si ten produkt nemusíte objednávať a čakať naň, ale naozaj je to niečo, čo vám teraz odporúčim, aby to zajtra môžete vykúpiť, aby ste mi potom mesiac na to písali, že stále to nie je doskladne. Robím si srandu, som hrozne rada, že dávate na moje recenzie a sú úplne najviac maximálne úprimné, aké dokážem urobiť. Nebudem k tomu už viac hovoriť, videli ste Catrice a Essence testovanie noviniek a môj reel na Instagrame, kde sa venujem čisto tomuto produktu. Je to mydlo na obočie, je to produkt, ktorý potrebujete mať, každá jedna doma, trvám na tom. Tvrdohlavo na tom trvám, mne teda zmenil život, ak máte teda samozrejme nejaké chlopky na obočí, je to perfektné na fixovanie a nevyrovná sa tomu žiaden priesvitný gel. Ani ten legendárny od Benefitu, prepáč Benefit, ale toto mydlo za 3,65 bez konkurencie. Zatiaľ. Keby mi niekto po mojich obľúbených MAC make-upoch, Dior make-upoch, Fenty Beauty make-upoch povedal, že styknem a ostanem s Trendy Dab make-upom, tak by som bola taká neviem úplne. Toto je on. Sheer Nude Makeup od Trendy Dab v oteni 0,10. Už tam takmer není, používam ho na dennej báze. Ja už som ho určite používala v nejakom líčení, lebo pamätám si, že som o ňom hovorila. Ale je to teda make-up, ktorý má ľahké krytie, neodporúčam ho úplne na problematickú pleť, ani na príliš masnú pleť, pretože nie je zmatňujúci, je proste lesklý. Ja to milujem, moje pleti to chýba. Ak máte normálnu až suchú pleť, perfektný make-up, samozrejme taktiež, ak nepotrebujete príliš veľké krytie, je to niečo veľmi prirodzené, niečo, s čím sa veľmi dobre pracuje a najvyššie nie je úplne taký vodový, ako tie ľahké make-upy bývajú, ale má takú krémovú, hustejšiu
konzistenciu, čo mne veľmi vyhovuje. Napriek tomu ho nenavrstvíte úplne na full coverage, ale na tie pleti, ktorý mám ja, ak máte taký istý vynikajúci make-up, fakt pár eurová záležitosť. Z Trendy Dab tu mám potom ešte jeden produkt, je to lesk na pery. Tiež som ho už zdieľala, je to lesk na pery s argánovým olejom Care and Color Lip Gloss. Odtieň 0,40, perfektný jesenný odtieň na denné líčenie. Čo sa mi na tomto lesku najviac páčilo, myslím, že to bola aj vôňa pri ňom. Áno, bola to aj vôňa, ale on má veľmi krémovú konzistenciu. Mám pocit, že tento trošku lepí, ale tá krémová konzistencia vynahrádza všetko. Tie pery vyzerajú jak z katalógu. Opäť veľmi lacná záležitosť a na fotkách aj všade vyzerá brutálne, plus tento odtieň 0,40 je fakt krásny, je to taký nude až jemne hnedý odtieň, ale tým, že je to lesk, tak to naozaj tým perám dodá len taký nádych. Produkt, ktorý dosť vyradil ostatné značky z tejto kategórie, čo je dosť prúser, pretože tento typ produktu som obmieniala často. Je ním maskara. A ja som našla maskaru, ktorá je opäť z DM Drogerie, ktorá je opäť veľmi lacná a ktorá mi robí najlepšie mihálnice na svete. Mám ju aj teraz. Ja vám ukážem, neviem, či to bude až tak vidieť, ale proste nič mi nerobí väčšie mihálnice, riasy. Alebo akokoľvek inak by ma hejter opravil. False Lash Definition Mascara od She. Ja to nechápem, ja som vôbec nemala takéto očakávania. Je pravda, že ja veľmi nemusím umelé kefky, čiže toto tým, že to má také tie rozházané štetiny, mne už len takto subjektívne urobilo veľmi dobre, ale keď som si ju vyskúšala a moje riasy vyzerali trikrát väčšie, hustejšie, objemnejšie, tak som bola, že wait, what? Môže babám s dlhými hustými riasami urobiť také tie pavúčie nôžky? Neodporúčam vám túto maskaru, lebo sa vám nebude páčiť. Pre vás by som odporúčala potom skôr také napríklad Catrice s umelou kefkou. Ďalší produkt z tejto cenovej kategórie, ktorú som spomenula a vlastne asi je posledný z tejto cenovej, lebo sa dostávame k drahším, je Alverde Rouge. Vy viete, že tieto Alverde Rouge sú poprvé moja najobľúbenejšia vec z celej Alverde značky, ktorú si ja osobne až tak strašne nejdem. A taktiež asi pravdepodobne moje najobľúbenejšie matné rúže vôbec, pretože sú krémové, vôbec nesúšia pery, dlho vydržia, perfektné. Toto je konkrétne odtieň 80 Tender Top. A vlastne preto vám ho spomínam, pretože mám momentálne na sebe. A čo by bolo prvý komentár pod týmto videom? Že aký rúž mám na sebe. Takže už viete, Alverde, a je to super duper, tuto mi to padá, mi to nikto nepovedal. Teraz ste zistili, že sedáčku, ktorú používam v talkshow, používam aj vo svojich osobných videách. Dnes sú ešte budžety, prepáčte, ospravedlňujem sa. Raz bude aj kreslo na každý koncept zvlášť. Ďalší produkt, ktorý vyzerá ako produkt z mojej kozmetickej taštičky, keď som mala 15 rokov a tú taštičku sme si všetky požičiavali a nosila som ju do školy, ale aj na každú party. Myslím to úplne vážne, je rozpadnutý, rozbitý, ale to sa aspoň ukazuje, že ho naozaj nosím. Revolution Blusher Reloaded Lícenka. Chvíľku som rozšala, čo idem vlastne povedať, je to lícenka. A ak ste typy, že som bledá, ale nechcem mať príliš červené líčka, alebo som bledá, ale nemám úplne rada lícenky, tak si myslím osobne, že túto licenku budeš mať rada, pretože ja som nebola vôbec licenkový typ, stále s tým mám trošku problém, pokiaľ to nie je krémová, ktorú si naozaj zapracujem do toho make-upu. Toto je konkrétne odtieň Sweet Pea, majú aj iné odtiene, tie mi až tak nesadli, ale tento veľmi jemne narúžovelý dodá krásnu farbu tvári, pleti, bez toho, aby to vyzeralo, že máte na sebe licenku. To je niečo, čo ja chcem dosiahnuť. Posledný, ktorý tu mám vlastne taký samostatný produkt z DM-ky, tu nemám. Je to produkt, ktorý používam najviac tento mesiac, je to produkt, pri ktorom som si vždy povedala, že ho musím dať do favorites a je to produkt, ktorý som absolútne pred týmto videom nevedela nájsť. Problém je, že ja mám niektoré veci, s ktorými sa často líčim práve aj doma a toto natáčam v štúdiu a je možné, že
produkt, z ktorého som tu našla len vrchnák, mám doma, lebo ja, akože to je moja choroba, nosiť veci bez vrchnáku, ako napríklad aj make-up, ktorý som vám ukazovala, ďalších milión vecí tiež. Tu je vrchnák, dôkaz toho, že ten produkt som mala, existuje pravdepodobne, teda ešte sa niekde nachádza a používala som ho tento mesiac asi rovnako často ako ten make-up. A to je primer. Je to primer, ktorý som kúpila v DM-ke v novom stojane, alebo relatívne teda novom NYX. A je to marshmallow primer. Je to primer, ktorý som spomínala aj vo vlogu z Berlína. Má naozaj konzistenciu roztopeného marshmallow, nádherne vonia, má krásnu farbu a dokonale pripraví pleť na líčenie. Ak by som mala používať už len jeden primer na najbližšie obdobie, kým mi budú nové primery, tak za mňa by to bol jednoznačne tento marshmallow, je perfektný. Je drahší v rámci tej drogerkovej kozmetiky, ale je perfektný a keďže mám len vrchnák, tak pridávam fotku. Vyzerá takto, nájdete ho v DM-ke. Predposledný produkt, produkt, ktorý mi prišiel v PR balíku, absolútne som nemala očakávania, ani som sa nehrnula do toho ho skúsiť. Potom ho dala Vanda Janda na storku, že prekonal značku Tom Ford v rámci jej subjektívnych pocitov a povedala som si, idem to vyskúšať. Musím povedať, som nadšená. Hovorím o trošku špinavom transparentnom púdre značky Douglas Hydra Powder Instant Cooling Blurring and Anti-Aging Setting Powder, čiže hydratačný púder, ktorý chladí, tak photoshopuje pleť a má anti-aging, protistarnúce účinky. Počúvajte, nechápem what's the magic, ale ako náhle si ho dám na pleť, mám naozaj chladivý pocit, veľmi príjemný. Naozaj moja obľúbená časť pri make-up rutine je práve tento púder, posledné obdobie, čo ho používam. Mám z neho naozaj vyfotoshopovanú pleť. Proste tá pleť je, keď si vo Facetune dáte úplne naplno ten smooth efekt, extrém, fakt, brutálne nepoužívam Facetune, to mi kamoška povedala. Ja síce nemám problém úplne s masnou pleťou, ale ako vydrží aj naozaj ten krásny vyfotoshopovaný efekt, ktorý robí. Takže za mňa tento akože 15 z 10. Cením toto moje nové hodnotenie, ktoré som si vymyslela. Posledné produkty, ktoré sa radia medzi síce najdrahšie produkty, ktoré tu mám z dekoratívky, ale naozaj kvalitné produkty. Kúpila som si ich v Paríži v Sephore a sú to tieto tri produkty značky Tarte. Je to hnusné vnútri, lebo to fakt používam, čiže ja sa fakt ospravedlňujem, ale je to tento bronzer, krémový bronzer, táto lícenka, opäť krémová lícenka a tento šteček k ním, môžete vidieť, že to akože naozaj ladí. Mňa to pôvodne zaujalo dizajnom. Ja som si to zobrala len kvôli tomu, že to fakt vyzeralo hrozne cute a pekne, ale mňa strašne tieto produkty prekvapili ich kvalitou. Breezy Cream Blush a Breezy Cream Bronzer. Bronzer je v odtieni Seychelles a licenka v odtieni Pink Sky, veľmi jemná. Trošku taká už taký teplejší odtieň, naozaj už taký viac ako licenkový, ale v kombinácii tieto dva vyzerajú spolu perfektne. Ak pôjdete niekedy do Sephory, nie som si istá, či je u nás, to ešte preverím, ale ak pôjdete do Sephory, tak toto sú fakt, že brutálne, brutálne produkty a hlavne ja ich naozaj akože bez randy používam pri každom líčení a tam je toho produktu stále strašne veľa. Už je tam sice vidno taká tá diera, ale toho krémového bronzera ani tie licenky nepoužijete až tak moc. Tento štetec, najlepšia vec, ktorá sa mi stala v rámci krémových produktov, brutálne sa rozotiera a hlavne môžete naozaj kopírovať či už tú lícnu kosť, alebo túto kosť, alebo to čelo vlastne. Mám veľmi nahusto tie štetiny, čiže ako nerobí flaky. A to je veľmi rare, pretože mne strašne veľa takýchto štetcov aj na krémové produkty robilo flaky. DM-ka má veľmi, veľmi podobnú alternatívu, o mnoho lacnejšiu, pretože si pamätám, že to bolo fakt moc drahé. A to je tento Ebeline nejaký kabuki brush, neviem presne ten názov. Tu sú tie štetiny trošku kvalitou iné a trošku naredšie, že nie je tam proste tak nahusto nasekané na sebe. Čiže s tým blendovaním pri tomto šteci sa musíte vyhrať, ale ušetríte pár desiatok eur. Je to stále ten istý tvar, ten istý princíp a veľmi dobre funguje. Ja som tento používala dlho pred týmto a úplne v pohode mi fungoval. Máme tu finále. Mám tu napísané tri veci, ktoré som nevedela zariadiť do žiadnej kategórie, ale povedala som si, že určite budú stáť za to, aby som ich spomenula. Prvé dve veci sú seriály.
Nikoho neprekvapím asi, keď poviem, že Squid Game, lebo po prvé už sme to videli asi všetci, po druhé som o tom zdieľala nejaké memečka na storkách. Ak si to videl, vieš prečo je to dobré, ak si to nevidel a náhodou si vypol prvý diel v prvých 20 minútach ako polka mojich kamošov, tak to ešte zapni, pretože áno, vtedy to vyzerá ako naozaj nejaký nie úplne dobrý seriál, ale ono sa to rozbehne. Ak si to nikto nechcel pozerať, lebo proste nemáš rád krv a trendy, veci, tak chápem. Posledný diel vo mne zanechal také zvláštne pocity, uvidíme, čo bude ďalej. Čo je seriál, na ktorom sme závisli a okrem Netflixu sme si práve kvôli nemu začali platiť HBO Go, je seriál Príbeh služobnice, alebo teda The Handmaid's Tale. A The Handmaid's Tale má to 83% na Rotten Tomatoes. I love it. Trošku už sa to začalo akoby možno predlžovať, možno zamotávať, že uvidím, či ešte z toho nebudem sklamaná, ale prvé série sú naozaj skvelé. A posledná vec úplne unexpected. Kamoška si kúpila súpravu v Pull & Bear, ale nesadla jej. Dala ju mne. Mne sadla jak uliatá. Mám otvorený web teraz, aby keď po tomto videu som to vyzliekla, pozrela, aké sú to veľkosti. A objednala si ešte minimálne v dvoch farbách, pretože ja v tejto súprave žijem. Proste sú to normálne ako keby tepláky. Sú stiahnuté na členkoch a kroptopová mikina s kapucou. Už si robím srandu z toho, lebo ja neviem, ja som to oprala teraz asi po troch dňoch a zase to budem nosiť ďalšie 3 dní a možno je to disgusting, ale no určite ešte potrebujem čiernu na výmenu a určite ešte potrebujem iné farby. A práve kvôli tejto teplákovke, kvôli tomuto setu je dosť pravdepodobné, že už mám ničom inom nikdy neuvidíte. Milujem to. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli tieto favorites, dúfam, že vás bavili minimálne tak ako mňa. Opäť som sa po strašne dlhej dobe cítila tak oslavne jesenne, naozaj tak ako keď sme točili spolu videá, jesenné videá kedysi, alebo teda ja pre vás spolu sme ich nejak si zdieľali. Ja už sa teším na ďalšie video. Čaute. Vlastne ešte niečo ma napadlo. V komentároch si nájdete giveaway, do ktorej zaradím moje produkty, čiže paletku očných tieňov a hnedú očnú linku a taktiež jeden custom náhrdelník na želanie z Priveskovo. To už je fakt všetko. Čaute.